Ahojte, vítam vás pri svojom novom videu, v ktorom vám ukážem, kde sme s Conorom prespali v Bogote v Kolumbii. Našli sme si Airbnb v historickom centre mesta. Za jednu noc sme platili 7,90 € bez service charge, takže keď sa to potom cez Airbnb objednalo, tak nás to vyšlo 9 € za noc. Toto miesto bolo v minulosti domom umelca, takže sa tu nachádza veľa... Tento chlap tu neviem, že čo robí. Prešiel ko mňa a bol taký, že Takže v dome sa nachádza veľa obrazov, ktoré sú celkom aj také zvláštne. Tento dom je dosť starý, pretože platíme naozaj 9 € za noc, čo za dvoch, keď sa to prepočíta, tak platíme 4,50 za jedného. Takže je to úplne nič a idem vám ukázať, že ako to dom vyzerá. Tento dom je krásny, modrý, modro-biely. Je to taká modro-zelená farba a tu keď sa potom vojde, tak už môžete vidieť, že sú všade obrazy. Bolo mi povedané, že tieto obrazy sa dajú aj kúpiť, takže ak sa človeku nejaký obraz páči, tak si ho môžu zobrať. Ďalšia zaujímavá vec na tomto Airbnb je to, že je to skôr hostel, ale dá sa objednať len cez Airbnb. Je tu dokopy možno nejakých 7 izieb a 3 kúpelky. Toto Airbnb sa volá Casa Agonia. Takže teraz pôjdeme cez jednu chodbu do ďalšej chodby. Tu má niekto len bicykel. Tieto schody hore sa mi zdá, že vedú do izby ľudí, ktorí to tu obstarávajú, pretože sú tu takí dvaja ľudia. Jeden chlap, ktorý môže mať okolo 50 rokov, 55, a jedno dievča, čo vyzerá dosť mlado, môže mať tak 20 rokov. A každý raz, čo sme tu, tak sú tu oni tiež. Takže podľa mňa oni ani nevychádzajú odtiaľto, len sa aké vystarajú o tento dom. Tu je potom aj takáto knižnica, v ktorej, keď ľudia prídu, a hlavne ľudia, ktorí cestujú na dlhšie, dajme tu, my sme si kúpili 2 knihy a potom keď ich dočítame, tak si ich s Conorom vymeníme, ale keď ich dočítame úplne obe, tak potom budeme chcieť nejaké nové knihy. V hosteloch to hlavne takáto koncepcia býva, ale je to aj tu, že ľudia, ktorí cestujú, potom nehajú knihy tu a keby vymenia alebo zoberú si nejakú novú, ktorú by si chceli prečítať. Takto si človek nemusí kupovať knihy, keď cestuje, a aj tak stále môže čítať nové veci. Väčšina týchto kníh sú po španielsky a aj čo sme počuli ľudí, ktorí v tomto Airbnb boli, tak boli Španieli alebo boli španielsky hovoriaci ľudia. Je to kúsok problém pre mňa, pretože ja španielsky nehovorím, ale snažím sa kúsok učiť, ale naozaj 0 bodov. Potom keď prejdeme sem, a tu je vlastne názov Casa Agonia, potom keď prejdeme do tejto izby, tak sú tu ďalšie obrazy a tieto obrazy sú také dosť zvláštne. Také niekedy až také tmavé. Ale, no, tento obraz je dosť zaujímavý, celkom sa mi páči. A potom, toto je môj najobľúbenejší obraz celého miesta. Dosť pekný. A som rozmýšľala, že možno by som sa pokúsila niečo také nakresliť aj ja. Tak možno raz uvidíme. A toto je izba, v ktorej sme boli. Takže, ups. Takže toto je izba, v ktorej sme my spali. A teraz vám idem ukázať, ako vyzerá izba, za ktorú platíte 9 € na noc. Nečakajte veľa. Takže vyzerá to takto, je to dosť jednoduché, ale má to všetko, čo človek potrebuje. Máme tu tento regál, ktorý som použila na svoju kozmetiku. Conor tu má ruksak. Sú to aj takéto deky, ktorých som sa osobne ja nedotkla, pretože keď som sa na ne pozrela, tak som bola taká, že asi to ani nechcem používať, nechcem ani vidieť, že čo v tom je. Ale tak hádam, tam nič nie, ale vyzerajú, že boli používané viackrát a kúsok som taká, že OK, viem, že táto izba je veľmi lacná, ale snažím sa používať čo najmenej veci, pretože človek naozaj nevie, že čo v nich môže byť. Potom nám dali uteráky, ktoré sme použili. Mali sme tu takúto lampu, aj stolík,
a tam máme nabíjačku. Potom tu je naša posteľ. Keď som videla túto posteľ prvýkrát, tak som bola taká, že pre Boha dúfam, že tam nie sú ploštice. Táto posteľ má ale dve plachty, takže táto je jedna plachta a toto je druhá plachta. A ja som spala tak, že máme ešte aj náš osobný spacívak a my máme aj ešte jednu takú plachtu, ktorú sme si kúpili, pretože sme čítali na všelijakých blogoch, že hlavne hostely, ale aj Airbnb niekedy nie sú dosť čisté a človek sa naozaj môže stať, že tie ploštice sú v posteli a tak sme si kúpili vlastnú plachtu. Takže čo sme my spravili, Conorovi to nevadilo, jemu to bolo úplne jedno, takže on spal normálne na týchto plachtách, ale ja som spala na tejto plachte a potom som si na seba dala len spacívak. A potom ďalšia zaujímavá vec je, že máme tu aj takéto sklo, ktoré potom po 2 dňoch nám prišla povedať tá mladá baba, čo tu je s tým starým chlapom, že kúsok je to sklo puknuté a pozerám, že OK, že čo? Takže toto sklo puklo asi predtým, ako sme my sem prišli a normálne potom ako ľudia chodili, tak potom aj toto už začalo odpadávať. Takže vlastne kľudne môžete cez túto dieru vidieť do našej izby. Ale tak sranda musí byť. Ale veľa času sme tu netrávili, lebo sme chodili po meste a po všelijakých exkurziách. Takže toto dostanete za 9 €. Potom máme tu jeden stolík s jednou stoličkou a zrkadlo, ktoré je dosť dobré, veľké a máme len jednu stoličku, i keď sme dvaja, takže potom po čase sme si len brávali druhú stoličku z kuchyne a keď sme tu pracovali, tak sme tu pracovali na počítačoch a akože táto izba je dosť malá, je úplne jednoduchá, ale nám slúžila veľmi dobre. Bolo super, že sme tu sa mohli zložiť na nejaké 4 noci a nestalo nás to skoro nič. Idem vám teraz ukázať, ako vyzerá kuchyňa a zvyšok domu. Je tu aj terasa, ktorá je ešte viac funky ako táto izba, ale má úplne super výhľad, takže poďte so mňou. Wow. Ok, takže práve tu je taký psík a behal z jedného konca na druhý. Kuchyňa, taký otvorený priestor s veľkým stropom a s veľa malbami všade. Je to dosť také crazy, funky, coolové, štýlové. Tu je kuchyňa, ktorá je dosť jednoduchá, ale tak máte tam všetko, čo chcete. A potom tu nás sa nachádzajú dve kúpeľky, ktoré sú úplne jednoduché, ale ak ste prežili A3, tak ako ja, žila som tam 3 roky, tak naozaj vám nevadí nič a v porovnaní s A3 je aj toto luxus. A potom, keď prejdeme sem, tak sa tu nachádzajú schody a tie vedú do ďalších izieb. A vlastne tu sú tiež dve izby. Ups. Tie sú tie dve izby, potom sa prejde takto hore. Tu je ďalšia izba. A ako vidíte, je to tu dosť farebné. A je to také, ako keby aj celá Bogota je, pretože keď sme chodili po všelijakých uličkách Bogoty, tak domy sú rôznych farieb, všade sú grafity a iné pouličné umenie, takže naozaj to akoby reflektuje to, ako aj Bogota vyzerá. Takže toto je ďalšia izba. Tuto je otvorený záchod, prosím pekne. Zaujímavé. Neviem, či by som mala odvahu ho použiť. Potom prejdeme sem. Tu je takýto obraz. Tiež vyzerá dosť tak tmavo. Negatívne až, ale nevadí. A toto je vlastne terasa. Skoro som ju aj minula. A dúfam, že je otvorená, pretože vyzerá, že je zamknutá.
Ide to dosť ťažko. OK. Takže vítam vás na terase, ako vidíte. Niekto tu má vyvešané prádlo. A nájsť sa tu dá naozaj všetko. Nejaké farby, potom tento regálik, neviem, že čo tam je všetko. Potom sú tu takéto sedačky so stolom, ktoré sú dosť staré. Ale čo je najlepšie na tejto terase je výhľad, ktorý je naozaj super. Môžete vidieť celé mesto. A ten výhľad je naozaj úžasný, ale aj tento stolík, aj so stoličkami sú dosť staré a vyzerajú dosť aj špinavo. Takže s Konorom sme tu jedli len raz a moc sme si ten výhľad až tak nevychutnali. A potom je aj výhľad z druhej strany, ktorý sa pozerá na hory. A je tu aj druhotinný plot, ktorý vyzerá, že ako keby sa snažil to tu nejak zabezpečiť. Jedna z mojich najobľúbenejších častí na tejto terase je úplne náhodná kostra človeka, ktorému niekto asi odrezal nohy. Tu. Potom takéto telo a hlava je niekde preč. A k tomu takýto farebný kôš. Tieto steny sú takto odekorované všelijakými malbami. Vidno, že ten maliar sa tu dosť vyhral. Takže takto vyzerá naše ubytovanie, naše Airbnb, za ktoré sme platili 9 € za dvoch, za deň. Takže človek, ak chce ušetriť, tak musí sa uspokojiť aj s niečím menším. Určite to bol pre nás zážitok, pretože toto miesto je úplne šialené. Ale zase, kebyže si niečo také nezaplatíme, tak možno by sme prišli o naozaj super zážitok, ktorý sme tu mali. Musím sa priznať, že toto miesto je bezpečné a o to sa hlavne jedná v Kolumbii. A posledná výhoda tohto ubytovania je to, že sa nachádza v historickom centre mesta, takže naozaj nám to trvalo 2 minúty pešo na hlavné námestie a hlavnú ulicu, takže naozaj nemáme sa na čo sťažovať a nachádza sa to aj v celkom takej dobrej lokalite, v akoby takom priestore, kde aj tie ostatné domy nie sú úplne ošarpané, takže človek sa cíti bezpečnejšie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nebol to Hotel Ritz, ale človek, keď chce cestovať a hlavne na tak dlho, ako cestujeme my na 7 mesiacov, tak si tie peniaze musí aj kúsok rozdeliť a snažiť sa ušetriť, kde sa dá. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte mi like, do komentov mi napíšte, že či ste v lacných ubytovaniach ostali vy. A ak áno, že či boli tiež také šialené, také funky, ako bolo toto. Toto miesto určite bolo také iné, ako keby z inej planéty. Ďakujem za dopozeranie tohto videa. Vidíme sa pri ďalšom videu na budúce. Ahoj! There's a little bird tapping a speaker on the pane, trying to fly through the window, flapping its wings in vain.